Dámy a páni, keď som nastúpil na župu, hrozilo, že prídeme o 40 miliónov eur z projektov, ktoré staré vedenie nebolo schopné dotiahnuť do úspešného konca. A to som nemohol dopustiť. Tak sme si teda vyhrnuli rukávy, sadli za stôl a všetkých zvyšných 28 projektov sme dotiahli do úspešného konca. A to za jeden rok. Vďaka tomu máme v Nitrianskom kraji zmodernizovaných viac než 160 km ciest. Postavili sme 10-kilometrový úsek cyklotrasy Čechince, Horný Vinodol, zmodernizovali sme 12 stredných škôl, vybudovali cezhraničný most v Chlabe, či vypracovali projektové dokumentácie na 3 významné stavby v našom Nitrianskom kraji. Priatelia, týmto určite nekončíme. Náš krízový manažment aj naďalej hľadá ďalšie možnosti, do ktorých sa ako samosprávny kraj môžeme zapojiť a v prvom kole využijeme všetky možnosti, ako dostať peniaze z Európskej únie do nášho kraja. A teraz si zoberte, že europoslanci z Progresívneho Slovenska a Sasky robia presný opak. Kýdajú na našu krajinu a robia všetko preto, aby nám eurodotácie pozastavili. Podľa mňa to hraničí s vlastizradou, ale posúdenie nechám na vás. Európska únia má zmysel, ale musia nás zastupovať politici, ktorí majú našu krajinu v srdci. Politici, ktorí reálne vedia, ako sa na Slovensku žije, nie sú otrhnutí od reality a poznajú našich ľudí a ich potreby.